Ako idú do modrej oblohy a keď sú už poriadne vysoko, ona ich strasie rovno tam vo vzduchu. Keď ich strasie, nenechá ich tam, ale urobí veľký oblúk a pozoruje. Tam sú tí maličky. Po prvýkrát plesknú svojimi krídlami. Robia salta a všetko možné, ale jednako plieskajú. Keď sa vyčerpajú, tak ich matka podletí a znova ich vyniesie do výšky. Niekedy chytí jedného za jednu nohu, druhého za druhú a vynáša ich hore. Tie malé orličata sú bezstarostné, lebo oni nie sú závislé na ich vlastnej schopnosti, ale na stále prítomnej schopnosti ich matky, ktorá ich pozoruje. Oni majú jednoducho starodávne letničné jubileum. Potom, keď je s nimi hotová a oni sa už vyzabávali, rozprestrie svoje veľké krídla a oni si sadajú na jej krídla, držia sa zobakmi jej peria. Ona ich berie dolu znovu k niečomu novému, dolu na nejaké zelené miesto. Oni nikdy predtým neboli na takom mieste, tak oni len vyskakujú a majú ďalšie jubileum. Oni sú práve tak bezstarostné, ako len môžu byť. A keď je s nimi hotová, berie ich a letí na veľké vysoké miesto v skale a tam si sadá a sleduje svoje orličatá. Beda akémukoľvek stvoreniu, ktoré by sa im snažilo ublížiť. Tie malé orličatá vedia, ako sa majú zachytiť svojimi nohami do toho orla a držať sa svojimi zobákmi v tom perí. Boh im hovorí ako, a cirkev živého Boha vie, ako sa má uchopiť Božieho slova a tých veľkých krídel vyslobodenia a ako sa uchopiť každého božského zasľúbenia, keď sa deje to mocné zatrasenie. Oni vedia, ako sa majú držať. Oni sa držia, lebo majú orliu povahu. Matka orlica obráti svoju hrdú hlavu a vidí svoj krdel na svojich krídlach. Často som rozmýšľal, že čo Boh robí, keď vidí svoju cirkev, ako sa dostáva do pozície v slove, aby si nárokovala každé zasľúbenie, ktoré Boh dal. Boh sa na nich díva hrdo a miluje ich skutočnou láskou. Každý člen toho tela zaujíma svoju pozíciu. Kazateľ na svojom mieste, prorok na svojom mieste. Čo za deň, keď Boh dostáva svoju cirkev do slova? A tu prichádza moc Božia a my to nasledujeme celú cestu na krídlach toho veľkého Božieho orla, veľkého Ducha Svätého. Ako ten orol stúpa vyššie a vyššie, tie malé orličatá ani trochu nešomrú. Oni majú svoje malé zobačiky zakvačené do toho peria, tak oni nemôžu šomrať. A to je to, ako Boh berie svoju cirkev. Ak si skutočne postavený do slova, tak nešomreš, ty sa len držíš, ako sa držia tie malé orličatá. Ak Boh dal zasľúbenie, on dokáže držať svoje zasľúbenie a tak tí, ktorí sú postavení v slove, sa držia. Ako tá matka orlica pozoruje svojich vlastných, tak Kristus sleduje nás. On sedí po pravici Božej a spôsobuje, že to nerobí žiaden rozdiel, čo hovorí svet, alebo čo si ľudia myslia. Len maj nádherný čas a raduj sa. Ak si nemyslíš, že Boh má pre teba veci, ktoré si nikdy nepoznal, len poď a preves sa. Boh pripodobňuje svojich prorokov k orlom. Duch Boží vezme proroka vysoko hore do nebeskej atmosféry a ukáže mu mnoho vecí, ktoré sa stanú v budúcnosti. On vzal Náhuma zo starého zákona tak vysoko, že on videl autá, ktoré my máme dnes a ako naražali jedno do druhého na cestách a on povedal, vozy šialene behajú po uliciach, s rachotom sa predbiehajú po námestiach, na pohľad sú ako fakle, lietajú ako blesky. Náhum 2:4. Pavol bol vzatý tak vysoko, že videl tie posledné dni, kde ľudia budú nesmierliví, pomluvační, nezdržanliví, divokí, nemilujúci dobrého, zradní, náhli, nadutí, viacej milujúci rozkoše ako milujúci Boha, ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zapreli. 2. Timotejovi 3:3-5. Pavol ako Boží orol sa vzniesol hore do Božej ríše a videl všetko toto a potom sa vrátil, aby nás o tom varoval. Vďaka Pánovi. Keď myslím na orlov a prorokov, ako vysoko môžu lietať v porovnaní s biedným na zem priviazaným kuraťom. Ten orol je rozhodnutý, že jeho krdeľ nebude ako tie k zemi priviazané kurence. No kura môže byť tvoj denominačný brat, ale on nevie nič o nebeských sférach, on tam nikdy nebol. A tie staré kurata z dvora si našuchoria svoje hniezda a budú kotkodákať. Neexistuje niečo také ako božské uzdravenie, neexistuje niečo také ako hovorenie v jazykoch, neexistuje niečo také ako krst Duchom Svätým. No ako to vie? Nikdy nebol mimo toho dvora, aby to zistil. Nikdy sa nevzniesol do modrých nebies Božích veľkých duchovných výšin. No kura je vták, práve tak ako orol, ale kura vie príliš málo o nebeskej atmosfére. Keď hovoríme o orloch, pripomína mi to jedného farmára tam na západe, ktorý položil orlie vajce spolu medzi slepačie vajcia. Keď sa vyliahlo, bolo to najsmiešnejšie stvorenie. Všetky ostatné kurence džavotali a on nemohol rozumieť, o čom to oni džavocu, lebo on hovoril iným jazykom.
Dúfam, že rozumiete, čo mám na mysli. On ich sledoval a nevedel, čo má robiť. Oni si ho všetci doberali, lebo hovorili, že on je divnou osobou. Tá stará sliepka kvokala a tie malé kurence kvokali, ale ten orol nerozumel tomu kvokaniu. On neprišiel, keď tí ostatní prišli, lebo on nerozumel takému kvokaniu. Nejdem tu povedať mnoho, ale dúfam, že viete, o čom hovorím. Skutočne znovuzrodené dieťa Božie sa nespráva ako ľudia sveta. Oni hovoria, že patria do cirkvi, ale nerozumiete tomu kvokaniu. Bol si narodený ako orol. Boh si pozná svojich. Jedného dňa boli vonku na dvore a tá matka orlica náhodou letela ponad tým miestom. Ako tak letela, jej veľký tieň sa premietol na dvore. Pozrela sa dolu a videla to svoje. Zakričala na neho a keď to urobila, ten maličký obrátil svoju hlávku a začal sa dívať hore. Keď sa pozrel, ona na neho zakričala: Poď, ty nie si kura, ty tam nepatríš, ty si môj. Ten malý orol rozmýšľal, čo má robiť, lebo to bolo to, čo on tiež chcel. Môže byť mnoho orlov, ktoré ma počujú a ktorí kráčajú dlhý čas na denominačnom kuracom dvore. Dúfam, že ťa volá a hovorí: Ty si môj. Ona na neho zavolala: Len urob ten prvý veľký skok a zatrep krídlami. On urobil ten prvý veľký skok, zatrepal krídlami a zistil, že on nie je už viac k zemi priviazaný, pretože už sedel na vrcholku stĺpa na tom dvore. Ona povedala: Synku, poď vyššie, ešte raz vyskoč a ja ťa prenesiem na mojich krídlach. To, čo potrebuje cirkev živého Boha, je vyskočiť spomedzi bariér denominacionalizmu, od všetkých izmov a uvoľniť sa. Čas rozčerenia hniezda už prišiel, ale my potrebujeme ďalší skok. My sme sa dostali až tak ďaleko, ako je ten dvorný stĺp, ale my sa potrebujeme oslobodiť a jazdiť na jeho krídlach k prvému solo letu. Som tak rád, že Boh má svoje deti na všetkých cestách života a ktorí, keď počujú evanjelium v moci Ježiša Krista, vedia, že to je jeho hlas. Bol som celý zohnutý s denominačnou hlavou nado mnou, ale jedného dňa som počul hlas hora. To nebolo z hlavného stanu, ani od prezbitera, ani z výboru diakonov alebo od biskupa. Počul som hlas z neba. Aké vzrušenie to dalo môjmu srdcu. Problém s týmito kuratami z dvora je, že oni nevedia, o čom to kotkodákajú. Oni nie sú orly, ale iba obyčajné kuratá z dvora, ktoré nikdy nepostavili moc Božiu do skúšky. Nikdy neboli uzdravení, ani požehnaní veľkým duchom svätým, nikdy netancovali, ani neplakali v duchu. Ale orol, on má všetko toto a dokonca viac. On sa vznáša ďalej a ďalej do nebeských sfér. Práve tu chcem ukázať niečo vám, letniční ľudia. Je to jednoduchá pravda, ktorú vám dám ďalšiu lekciu o orlovi. Matka orlica je veľmi chytrá, ona vie, že jej dieťa nemôže žiť v tom hniezde celý život. Musí ísť von a pracovať za samého seba. Ten malý orol to má v tom hniezde veľmi jemné, kráča si tam na ovčej vlne a každý deň ho mama krmi a on sa o svet nestará. On je tak v tom hniezde šťastný ako ten, kto práve obdržal Ducha Svätého a myslí si, že môže svet zapaliť ohňom. Ale viete, že on nemôže zostať v tom hniezde celý čas a len žiť na tých požehnaniach. A to je to, čo sa deje s letničnou cirkvou. Počujte vy, letniční orly. Príliš dlho zostávate v hniezde. Dbajte na to, čo urobí tá veľká matka orlica. Ona príde do hniezda a so svojím veľkým zobákom začne v tom hniezde trhať všetko, čo spôsobuje, že to je mladé majú mäkké a ľahké. Vyhodí tú ovčiu kožu a zajačiu kožušinu a vycpávky a urobí to hniezdo takým mizerným, že tie malé orličata tam nebudú môcť vôbec obsedieť. Ak to skúsia, sadnú si na paličku alebo pichliač, alebo ich pichne nejaká kosť. Či viete, že Boh vás dokáže doviesť do tohoto, aby ste niečo ochotne urobili? Mnohým z nás sa to deje. On len vytiahne tú vycpávku, ktorú máme v našich pekných operených cirkvách, odfúkne tie pierka preč a veľmi rýchlo sme tak skľúčení a znechutení a rozmýšľam, že ak kedy by mala byť letničná cirkev nepohodlná a znechucujúca, tak je to práve teraz. Skutočne sme naše hniezda vycpali, áno. Ale pozrite sa, čo Boh robí. On trhá naše hniezda, on ich istotne robí nepohodlnými. Prečo to on robí? On ťa robí ochotným opustiť tvoju denomináciu a aby si sám vyštartoval. Práve tak, ako to matka orlica robí takým mizerným, až tie mladé nechcú v tom hniezde viac zostať a oni idú von a vznesú sa do nebies, kam patria. Boh má mnoho spôsobov, ako nás urobiť ochotnými výjsť von a vyštartovať za ním. Môže od teba vziať niekoho milovaného, môže dovoliť, že ťa prepadne choroba. On to musí urobiť, lebo ty si príliš ochotný mať to ľahké v nejakej cirkvi alebo denominácii, pričom je práca, ktorá musí byť urobená. On nechce, aby si bol zahrabaný v hniezde po celý život. Bez ohľadu na to, akým pekným to on pre teba urobil. On očakáva, že budeš mať žiadosť výjsť von a urobiť viac, ako byť len požehnaný. On chce, aby si pre neho pracoval.
aby si bol orlom a vychovával sám rodinu, aby si krmil ďalšie mladé orličatá. Matka orlica práve predtým, ako vezme svoju malú rodinku von na ich prvý solo let, príde na okraj hniezda a postaví sa nad nimi. Ona vidí, že majú príliš veľa uvoľnených pierok, tak ona začne veľkou silou udierať svojimi veľkými krídlami a to perie len odlietáva z hniezda a zakrátko majú tie malé orličata všetky voľné pierka odfúknuté. Dnes naša veľká matka orlica, Jehova, sa vzniesla nad letničným hniezdom a udiera svojimi veľkými krídlami tak silno, ako len môže, aby odfúkla voľné pierka cirkvi. Letničná cirkev nemôže letieť k Bohu s kopou uvoľneného peria. No, prišlo to na miesto, kedy nedokážete odlíšiť letničnú ženu od modernej svetskej cirkevnej ženy. Striha si vlasy, oblieka sa do obtiahnutých šiat, nosí make-up. Čo sa deje? Poviem vám, príliš mnoho voľného peria. A vy muži, ktorí kážete v tomto vyzdobenom hollywoodskom štýle, hanba vám. Musíte byť plný uvoľneného peria, keď lietate tak nízko a kážete veci, ktoré kážete. A vy, členovia cirkvi, ktorí pozeráte televíziu, vaše perie je poriadne uvoľnené. Počúvate Artura Godfreya a Elvisa Presleyho a všetky tie bezbožné veci. Potom sa divíte, prečo nemôžete letieť v duchu svetom. Divíte sa, prečo Boh nenavracia dary cirkvi. Poviem vám prečo. Boh nemá, komu by ich navrátil. Kázatelia s uvoľneným perím, ktorí nebudú kázať pravdu, hanba vám. Pamätajte len toto. Ak nechcete zostať na starom dvore s tými kuratami, radšej sa preberte. No kura nemá dostatok peria, aby ho to vzalo zo zeme. A to je všetka sila, ktorú vy, letničné cirkvi, máte. Ak nepokračujete s Bohom, ste na tom tak zle ako cirkev, ktorá od začiatku neverila hlbokým Božím veciam. Cirkev potrebuje let. Potrebujeme letieť do neznámych sfér, ktoré ešte neboli dosiahnuté. Neuspokojte sa s prechádzkou po dvore. Pripravme sa vzniesť do nebeských sfér. Vezmite Boha za slovo. Nemôžete to urobiť na malých význaniach a doktrínach a s uvoľneným perím. Nech ten oheň horí vo vás vodne i v noci a nech vám dá vedieť, že Boh je tvoj Boh a že on chce, aby si s ním zalietal do neznámych sfér. Veď toto, že on bdie nad svojim dedičstvom dňom i nocou, aby ich nikto nevytrhol z jeho ruky. Vy ste jeho dedičstvom, chvála Pánovi. Povstaňte za neho, ak povstaneme a necháme Boha, aby nás očistil od všetkého uvoľneného peria, tak príde zvuk z neba ako nesúci sa silný vietor a my vyrazíme tak, ako oni v tej prvej cirkvi. Musíte urobiť ten krok, ak chcete ísť do nebeských sfér, ako to robia Božie orly. Budeš musieť opustiť svoju cirkev, ak ona nepôjde s tebou. Budeš musieť opustiť všetko a vyskočiť ako len môžeš smerom ku nemu, potom ťa on podletí s mocným vetrom a ponesie ťa. Nehovorím vám, aby ste opustili váš zbor alebo vašu malú cirkev, ale hovorím vám, aby ste vystúpili na krídla Jehovu, aby ste prišli vyššie. Ak si nikdy nebol mimo toho hniezda, tvojej denominácie, je čas, aby si vykročil a vzlietol do jeho veľkého kráľovstva. Je čas poznať všetko, čo on pre teba má a všetko, čo je v kráľovstve Božom. Je tam toho viac, ako byť len členom cirkvi, priateľu. Práve tak, ako orlica prekutáva svoje hniezdo, niekedy robí Boh to isté v cirkvi. Práve keď sa my na niečo usadíme, Boh prekutáva to hniezdo. On priviedol Martina Luthera z katolicizmu, potom sa oni stali takí naškrobení, on potom prekutal to hniezdo a poslal Johna Wesleyho. Oni sa znovu stali naškrobení, tak poslal Finneyho. Je znovu čas prekutávania hniezda, pretože my sme sa znovu usadili. On posiela mocný nesúci sa vietor a odfúkuje všetko voľné perie. Nemôžete mať voľné perie, keď máte solo let pre Pána. Boh prekutáva hniezdo a prichádza s mocným nesúcim sa vetrom, ako to urobil na deň letníc, a všetko voľné perie odlieta preč. On posiela letničné prebudenie a trasie to hniezdo. Keď vidíte, že prichádza čas zatrasenia, orly sú pripravení pre požehnanie. Cirkev je pre niečo pripravená. Nastavme naše krídla do Božieho zasľúbenia, do jeho slova a skrze vieru nechajme, aby nás Duch Svätý pozdvihol. Amen. Minulý večer som dostal na srdce hovoriť na tému nápis na stene a Pán nás požehnal. Udivuje ma, ako nám to Pán zjavil, ako ma pomazal do hovorenia a vás do počutia vecí Božích, ktoré sú tak na blízku. Pamätáte sa, ako som minulý večer ukázal v type Babylon starého zákona a zistili sme, že my sme v rovnakej situácii, v akej boli oni, keď sa pri nich objavil nápis na stene. Dnes sú tu v Amerike také isté pomery, aké zvíťazili vtedy. Naša morálka je extrémne nízka a slabá. Nájdení sme pijúci víno a činiaci zo žien svojho Boha. Práve tak, ako robili oni. Nájdení sme, že to robíme dnes a bez pochybnosti vieme, že naše dni sú zrátané. Odvážení sme na váhach a nájdení sme ľahkí, nemajúci ničoho. Hriech je rovnaký všade a vždy.
Môžete hriech vykrášliť a ukryť ho za niečo okuzľujúce a vyobliekať ho, ale stále je to hriech. Hriech je všade roztrúsený, pretože bol učinený tak, aby sa zdal byť okuzľujúcim v očiach ľudí tu v Amerike. Často rozmýšľam, ako zlou vecou sa stal alkohol. Pamätám si ako chlapec, že alkohol nazývali žiara mesiaca alebo jačmeň starého Karola. Dnes je to v krásnych fľašiach pod nejakým pekným menom a dokonca je to pekne farebné, ale stále je to ten starý zhnitý diablov nápoj. A pozrite sa na tabak. Pred rokmi si možno nejaká stará babička vzala fajku z vretena kukuričného klasu a fajčila to, keď ju bolel zub. Ale pozrite sa, akým sa ten diabol stal populárnym. Matky, céry, dokonca malé deti dnes fajčia a je to populárne, ale je to taký istý hriech, je to len ukryté pod iným menom. Zvyklo to byť zlé u ľudí hrať hazardné hry. A ak to chcel niekto hrať, musel sa dostať na miesto zlej povesti, aby prišiel do spoločnosti ľudí hrajúcich hazardné hry. Ale pozrite sa na to teraz. Zvyklo to byť tak, že ženy, keď išli po ulici, prešli radšej na druhú stranu ulice, ako by mali prejsť pri dverách hostinca. Pozrite sa na to teraz. Ona je vnútri s vyloženými nohami na barovom zábradlí a deti nechá doma s nejakou opatrovateľkou, aby sa stala barovou muchou namiesto matkou. Je viac populárna. Je to všetko hriech, či je to populárne a štýlové alebo nie. A Boh hriech nenávidí a on dá, že budeš musieť za svoj hriech platiť, pretože on je svätý Boh a svätý Boh nemôže tolerovať hriech. Hriech vyžaduje smrť a tí, ktorí hrešia, sú už mŕtvi vo svojich previneniach. Ako sa dívame na to veľké zlo, ktoré nás dnes kantri, môžeme vidieť, že práve tam za horizontom postupujú veľké prichádzajúce súdy na túto krajinu, lebo u Boha nám to s hriechom neprejde. On by nebol spravodlivý Boh, ak by nás nechal žiť tak, ako žijeme, a nechal by, aby nám to s hriechom prešlo. On spôsobí, že budeme za naše hriechy platiť a ako som už povedal, hovorím to znovu, ak by spravodlivý Boh nebies nechal, aby nám to prešlo s našim hriechom, on bude musieť vzkriesiť Sodomu a Gomoru a ospravedlniť sa im, že ich zničil, lebo my sme na tom práve tak zle, ako boli oni, možno ešte horšie. Ktokoľvek, kto má ducha živého Boha vo svojom srdci, musí istotne cítiť tie horúce údery nadchádzajúceho súdu, ktorý má práve udrieť svet. Vo svojom duchu môžete rozpoznať a vedieť, že sa niečo ide stáť. Celý svet sa chveje a je znepokojený. Malé národy, veľké národy, lebo v rukách komunistov a bezbožných, zlých, prevratených ľudí leží moc obrátiť tento svet na popol behom 1 minúty. Všetko, čo ich drží od toho, aby to urobili, je milosť a dlhozovievavosť Božia. On ich to nenechá urobiť. Musíme na to pamätať a byť vďační Bohu za jeho božskú opateru cirkvi. Musíme na to pamätať. Mohli by sme sa stať ruským satelitom ešte predtým, ako svitne ráno. A stále zostávame bez záujmu a ideme rovno ďalej. Svet sa stal taký neurotický, že dokonca sami psychiatri majú nervové zrútenia. Veľkí ľudia vedy nevedia, čo sa deje, podkynajú sa pod zlými vplyvmi vojny nervov, ktoré sa dejú vo vesmíre. Každé mesto, každá farma, každá ulica, každé miesto, s ktorým sa stretnete, tá istá zlá atmosféra temnosti neúprosne obaluje zem. Ale duchom naplnené dieťa Božie si je vedomé, čo sa deje. Ono pozná odpoveď. Pán skoro prichádza a slovo Božie sa samo vyplňa takou rýchlosťou, že jedine pravý, znovuzrodený, duchom naplnený kresťan sa dokáže držať ponad tým a byť v tejto hodine nad hladinou. Svet sa ďalej váhavo vlečie, vediac, že niečo nie je v poriadku, ale nevidí žiadne riešenie, lebo oni nemajú žiadne svetlo, aby boli privedení k riešeniu. Tak oni to vo svojom veľkom čase odrock'n'rollujú, aby zabudli a unikli tým nervovým napätiam, ktoré ich zaťažujú. A tieto chladné, formálne cirkvy, ktoré sú tak veľmi odpadnuté, aj letniční sú v tom zahrnutí, si nachádzajú iné spôsoby, aby sa zbavili vo svojich mysliach týchto zlých mrzutostí, pretože oni nedokážu obdržať odpoveď od Boha, ktorý pre nich urobí cestu východiska. Namiesto toho, aby sa premodlili k Bohu, aby odstránil tie zlé pliagy sveta a oslobodili od toho, oni radšej podporujú odpočívanie a sledovanie televízie, večierky a stretnutia pri šití, plávanie, pláže a miesta svetského stretávania, kázania o kvetoch a modrých vtákoch a úplne dávajú nabok tie skutočné veci a požehnania Božie, že on môže uzdraviť a konať zázraky a kriesiť mŕtvych a všetky ostatné pravdy, ktoré oni prestali kázať. Práve keď by mali tieto veci kázať viac ako kedykoľvek predtým, nepovedia ani slovo. Prečo? Pretože sú odpadnutí. Namiesto toho, aby sa premodlili a držali sa Boha, oni zrušili modlitebné zhromaždenia a keď to urobili, museli to nahradiť s niečím ako sociálne stretnutie pri šití alebo golfový kurz. Ak chcete uniknúť tomu zlu sveta, držte sa Boha, nevzdávajte sa. Môže to vyzerať tmavšie ako kedykoľvek predtým, ale ak sa ďalej nemodlíte a nehľadáte Boha, nikdy nedostanete odpoveď. Držte sa svätých.
Ak sa vaša denominácia vzdala a odmieta sa modliť a dávať pozor na Božiu plnosť v tejto hodine a čeliť holej pravde, potom prestaňte chodiť do tej cirkvi a nájdite si takú, ktorá sa drží. Namiesto toho, aby ste sa premodlili, vy ste sa odmodlili. Čo je to s vami, vy slabožskí kresťania? Spustili ste závory. Isté, že to bolo jednoduchšie spustiť závory. Mysleli ste si, že nebudete mať toľko tlaku od sveta. No v jednom z týchto dní dostanete veľa tlaku a zistíte, že by to bolo bývalo omnoho ľahšie držať tie závory, ako trpieť súd za to, že ste ich spustili dolu.